Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole otázky 2. Bežíme alebo kráčame? Sú iba tieto dve možnosti, preto je tam joksa. Takže bežíme alebo kráčame. Je doktorom alebo architektom? On, to je O. O. Doktor. Doktor. Opytovacia častica M musí mať pri sebe samohlásku U vďaka tej samohláskovej harmonik. O pasuje U, takže je doktor alebo joksa. Joksa. Architektom. Architekt je Midir. Midir. A nie, Midir je riaditeľ. Architekt je Mimar. Mimar. A končí to na Ačko. Pasuje k tomu častica, kde je to krátke I. O doktor mu, joksa Mimar mi. Som šťastný. Na slovičko šťastný mutlu. Mám pripravené krátke video. Ide tam o šťastný nový rok. Ideš domov, sen, ako ty. Sen. Len je tu aj veľké E. A skôr tam bude tá veta začínať Eve. Kam? To je v turečtine datív. Kam ideš? Domov. Eve. Gidiorsun. Gidiorsun. Mu. No. Len sa mi to nejako nepáči, že tá koncovka je pri tom slovese a nie pri tej častici. Ale takže musím to poradie prehodiť, pretože keď je mu na konci, chýba tam koncovka. A bude to takto. Keď dám tú časticu, opytovaciu časticu za dom, za domov, tak sa pýtam, či ide domov, či nie ide do školy, do práce. Je jasné, že ide, ale či ide domov. Tak uvidím, či sú tieto moje úvahy správne. Správne boli, len k Ečku pasuje I. To je vždy tak, keď sa zameriam na jednu vec, druhá vec mi unikne. Vidíte pavúka? Toho pavúka? Pretože je tam Örümceği. Miluješ ma? Ty? Sen. Mňa? Beni. Miluješ? Seviyor. A opytovacia častica aj s koncovkou musun. Musun. Sen beni seviyor musun. Ješ jablko? Dôraz je na to, že toto jablko je, preto je to my hneď za sen. Pretože ide o to, že kto to je, či som to ja, či si to ty. Nie, že či ješ jablko alebo hrušku. Ide o to, kto to je. Takže ješ jablko. Ješ jablko. Elmai. Akuzatív, špecifický priamy predmet. Elmai. Jior. Jior. Musunus. Tak vlastne máme dve možnosti.
že dáme dôraz, že nás zaujíma, či ješ jablko, či si ho, dajme tomu, nelúpaš. Tedy by bolo to, čo sa chystám, elmai ior musunus, alebo dôraz bude na to, či ide o jablko, ktoré ješ, či to nie je hruška. Tedy by to bolo elmai mi ior. To bolo pred chvíľou, takže logicky by to malo byť aj teraz to isté, ale som zvedavý, či sú tu možné obidve varianty, tak dám toto. A je to tak. Seni seviyor muyum? Seni. Seni. Seviyor. Seviyor. Muyum. Muyum. Milujem ťa. Myslím, že to bolo tak. Seni seviyor muyum? Áno. Jeme alebo pijeme polievku. Takže začneme od konca. Tú polievku. Čorby. Jeme. Jest je jor. Jor. Dáme nieť opisovaciu časticu. Jor mu. No. Joksa. Joksa. Ičior. Ičior. A je tam, že my. Takže to mujus by malo byť všade, aj tu. Mujus. Alebo... Ičior. Mujus. Takže takto. Čorba je ior mujus, joksa ičior mujus. Selcen müdür müdür. Selcen. Selcen. Midir. Müdür. Midir. Müdür. To prvé midir je riaditeľ, druhé midir je opytovacia častica s koncovkou dir. Selčen je riaditeľom. Örümceği görüyor musunuz? Vidíte pavúka? Toho pavúka? Tak myslím, že to bude takto po anglicky. Už mi robí väčšie problémy angličtina ako turečtina. O doktor mu, yoksa mimar mu? On o. Je doktorom. Doktor. No. Alebo yoksa. Architektom. Mimar. No. Som šťastný. Na toto sme mali v tejto lekcii video. Mutlu muyum. Geliyor musun? Geliyor. Geliyor. A teraz... Bolo tam musun. Prichádzaš. Geliyor musun? Musun. Eve mi gidiyorsun? Ideš domov. Dôraz je na slovíčko domov. Ideš domov? Nejdeš do školy, do práce, do baru. Opäť tá slovná hračka, dá sa tak povedať, je zelčn riaditeľom. Košujor mňus, joksa jurior mňus? Bežíme, alebo kráčame. Iná možnosť nie je. Neplávame, napríklad. Takže bežíme. Alebo kráčame. Je čaj s cukrom alebo bez cukru? Je ten čaj. Tak začneme s tým čajom. Čaj, špecifický priamy predmet čaj. Cukor je šeker. Cukrom šekerli.
da medveja. Su iba debelnosti. Je cukrom? Nije je cukrom. Čaj i šeker li? Sam zabudol opitovaci u časticu. Čaj i šeker li mi veja šeker sis? A opet mi. Čaj šeker li mi? Som hovoril, že sú iba dve možnosti a zabudol som, že vtedy sa používa joksa. Veja sa používa, keby bola ešte nejaká iná možnosť. Ináč vyzerá všetko byť v poriadku. Je ona doktorom alebo architektom? O. Bir doktor. Mu. Veja, nie, joksa. Dajme tomu, že sú iba tieto dve možnosti. Obir doktor mu, joksa, bir mimar. Tu neviem, či je krátke, alebo či je to turecké slovo. Nechám takto, ale tu už musím dať takto. Obir doktor mu, joksa, bir mimar mi. O doktor mu joksa mimar mi. Nie je tam to bir. Čo ma trochu prekvapilo a neviem to ani vysvetliť. Že prečo tam to bir nemôže byť. Inak by to bolo v poriadku a ten mimar má naozaj tamto i s bodkou. Takže je to cudzie slovo. Takže tu som urobil chybu, že som nepoužil to joksa. Takže čaj. Šekerli mi joksa. Šeker sis. A tiež mi. Po tretí krát, tak to si už nepamätám, kedy som mal tri chyby. A opäť nechápem, prečo tam nemá byť čaj, keď je tam ten čaj. Ináč by to malo byť v poriadku. Čaj šekerli. Sú tu nejaké zvláštne bodky. Chyby, ktoré nechápem, prečo sú chyby. Čaj šeker li mi joksa, šeker sis mi, ináč všetko dobré. Je doktorom alebo architektom. Tu nemá byť to bir prekvapujúco. O doktor mu joksa mimar mi. No a ešte opravím túto chybu. Prekvapujúco je tam iba čaj. Čaj šekerli. Mi joksa šeker sis. Dve chyby, ktoré neviem, prečo sú chyby. Končím túto zvláštnu lekciu. Tri chyby. Na to sa ani nepamätám a hlavne neviem, prečo sú to chyby.